Seru, seru, zima, nečko. Ja už neviem, ako ti to mám povedať, aby si mi dal konečne pokoj. Čo ste mám vytetovať na čelo? Čak, ale prišla si. No samozrejme, že som prišla, lebo si v našom dome. Choď odtiaľto preč. Musíme sa porozprávať. Ale my sa nemáme o čom. Choď odtiaľto preč, skôr než ťa tu nájdu naši. A už mi nevolaj. Nie, počkaj. Daj mi 5 minút. 5 minút mi daj. Ty si naozaj otravný. Ja viem, ale ty si naozaj super. Tak ale aj ty si super, ale ja už som ti povedala, že s kriminálnikom chodiť nebudem. Tak o čom sa chceš ešte rozprávať? O tomto. Kadernícke štúdio Ivana? Hej, nazval som ho po tebe. Čoskoro sa dostanem k takému štartovaciemu balíku a potom idem do toho. A už nebudem viac kriminálník. A nazval si ho po mne? Nie po mne, po tebe. Môžem ti to ukázať? No, ukáž. Ukáž. Tak. Sú to také ako moje skice, hej, ale ja ti všetko vysvetlím. Wow. Hej, toto tu, to ti akurát umývam tam vlasy. To som ja? Hej.